Vítajte. Aj dnes sme pre vás pripravili zaujímavosti zo sveta showbiznisu. Taktiež sme spoznali ďalších ocenených pedagógov, ktorí sa na svojich vyučovacích hodinách neboja využívať informačné technológie. Je dobré, keď si vnímavý pedagóg všíma na svojich žiakoch, čo ich naozaj zaujíma, na čo majú talent a dokáže ich podporiť a usmerniť. Je však dôležité, ak si niekto všíma aj prácu samotných pedagógov. Už 5 rokov to robí Slovak Telekom. Oceňuje učiteľov, ktorí kreatívne využívajú moderné technológie na svojich vyučovacích hodinách a pritom nie ide len o zapnutie počítača a vyhľadávanie si informácií. Mnohí pedagógovia totiž vymysleli zaujímavé projekty, vďaka ktorým sa niekedy klasicky nudné predmety stanú pre žiakov naozaj príťažlivé. Jan Amos Komenský dnes žil, určite by mal laptop a vysokorýchlostné pripojenie. Tak sa vyjadril jeden z ocenených. Učiteľský Oscar priznali tým najkreatívnejším z materských, základných, stredných a špeciálnych škôl. A bolo naozaj z čoho vyberať. Je to veľmi úspešný ročník, viac ako 160 prác sa nám dostalo na naše webové stránky, ktoré už sú tam k dispozícii a z tých sme vybrali najlepšie. Tie práce sú výborné, ale ukazujú nadšenie učiteľov, ale to, čo človeka poteší najviac, je to potešenie žiakov. Oni sú veľmi spokojní, pretože vlastne robia s tým, čo teraz letí, robia s internetom, robia s rôznymi aplikáciami, ktoré vlastne bežia na počítačoch. Počítač, kamera, fotoaparát, pripojenie na internet, ale aj obľúbený Facebook. Aj to sú dnes učebné pomôcky, ktoré deti užitočne používajú vďaka moderne zmýšľajúcim učiteľom. A tak môže vzniknúť na klasických predmetoch elektronický čitateľský denník, reklamná kampaň či videokonferencia. Ako žiaci reagujú na mladého učiteľa, ktorý je takto invenčný? No, myslím si, že veľmi pozitívne. Aspoň ja mám taký dojem. Učitelia dosť výrazne formujú osobnosť mladého človeka. Aký by podľa vás mal byť pedagóg, aby zaujal študentov? Určite tvorivý a mal by určite využívať informačno-komunikačné technológie, pretože sú motivujúce nielen pre učiteľa, ale najmä pre žiakov. Čo hovoríte na ideu, že projekty, ktoré vy vymýšľate, sú potom verejnosti prístupné na internete? Ja s tým nemám problém, dokonca ja sama oceňujem, ak nejaký projekt nájdem na internete a motivuje alebo inšpiruje mňa k ďalšej práci. Závidím dneska študentom, že môžu mať takých fantastických a kreatívnych učiteľov. Dneska vo virtuálnej knižnici, ktorá je na internete, už je vyše 800 prác, čo je naozaj veľmi úctyhodné číslo. Toto číslo prezrádza, že tvorcovia súťaže úspešne klopú už 5. rok na tie správne dvere. V triedach objavili množstvo kreatívnych pedagógov. Svoje projekty okrem písomnej formy majú možnosť osobne odprezentovať pred odbornou porotou a pripojiť aj videoukážku. Veľký záujem a kvalita projektov dokazujú, že aj vďaka tejto súťaži našim školám nič moderné nie je cudzie. Krajší pocit, ako keď študenti ocenia vašu prácu, ale nie je ani horší pocit, ako keď študenti znevážia vašu prácu. Spestriť vyučovanie a tým zaujať žiakov a udržať ich pozornosť nie je v dnešnej dobe pre pedagógov vždy jednoduché. Preto si takéto uznanie zaslúžia. Okrem finančnej odmeny im organizátori dopriali oddych v prostredí krásneho hotela. V uvoľnenej atmosfére si prevzali ceny, oslávili svoje víťazstvá a ukázali, že majú zmysel pre humor a vedia sa aj zabaviť. Akých učiteľov by ste možno dopriali svojim deťom? Prial by som im, aby boli takí, jak ja som zažil. To znamená, že keď som bol ten prváčik, tak som tak miloval tú svoju učiteľku Holu, volala sa Hola, že som mu normálne za ruku doviedol domov. Najviac si spomínam na tých najprísnejších, ale v dobrom paradoxne. My sme mali fyzikára, ktorý nás mlátil jak rešetá takým kusom gumy.
Ale to sa naučil. Ja som potom v tom neskoršom veku mal veľmi rád fyziku a práve tieto technické smery. Vtedy sme mali technológie, názorné pomôcky v kabinete a keby sme mali k dispozícii takéto veci, ako majú dnešné ťuďuče, by to bolo zaujímavejšie a veselšie. Vďaka odvážnym učiteľom, ktorí sa neboja zapojiť do vyučovania fantáziu a moderné technológie, môže byť dnes pre deti škola hrou. Prajeme, aby z roka na rok podobných projektov do súťaže pribúdalo stále viac.